Pobočka Ružinovskej knižnice na Bachovej ulici prechádza kompletnou rekonštrukciou. Aktuálne sú stavebné práce už ukončené. V najbližších mesiacoch príde na rad nábytok a vybavenie interiéru. Nové steny, okná, podlahy a mnoho ďalšieho už teraz posunuli knižnicu na Bachovej ulici do súčasnosti. O pár desaťročí dopredu ju posunie na mieru navrhnutý interiér od architekta, ktorý už s podobnými interiérmi má skúsenosti. Veľmi sa tomu tešíme, pretože to bola oveľa ľahšia komunikácia. Nám ako knihovníčkam stačilo len povedať, čo potrebujeme, do akej miery chceme, teda aby tu bol nejak obsiahnutý nábytok, akým spôsobom, aby bol ten nábytok variovaný, aby sa s ním dalo teda hýbať na rôzne smery, dá sa povedať, a teda pri rôznych aktivitách. Interiér špeciálne navrhnutý pre túto pobočku bude financovaný z grantového programu Fondu na podporu umenia. Pre knižnicu na Bachovej sa z neho pani riaditeľke podarilo získať sumu 90 000 eur. Vytvorili sme ten priestor tak, aby bol použiteľný pre celú rodinu. To je vlastne zmyslom aj našej knižnice, lebo však do knižnice môže prísť celá rodina a tak ako aj na Miletičovej, tak aj tu na Bachovej, aby si našiel každý z nich nejaký ten svoj priestor. Do otvorenia zrekonštruovanej knižnice na Bachovej ostáva ešte niekoľko mesiacov. Momentálne sme vo fáze verejného obstarávania, čož ako teda verejná inštitúcia musíme si touto fázou prejsť. Dúfam, že tam nebudú žiadne nejaké anomálie, ktoré bude treba riešiť. Samozrejme, vždy sa to potom predĺžuje zbytočne. Takže ja predpokladám, ak nám budú všetky hviezdy naklonené, že do konca roka by sme mohli túto časť mať zrealizovanú. Následne budeme teda čakať od výrobcu dodávku toho nábytku, no a potom samozrejme montáž a pri všetkej takej tej dobrej viere, ktorú my v knižnici máme, tak predpokladáme, že v lete by sme ju mohli už otvoriť slávnostne. Pre TVR Jaro Kurpel.